Takže zdravím vás ľudia, vítam vás u dnešného videa. Keď chcete, aby tých videí bolo dosť a máte tu, nie hore v karte, nemáte, ale proste máte tam nové video. A proste keď chcete veľa takýchto videí, dajte odber a like, veľmi mi to pomôže. A ty ukáž konečne svoje ID. A ja viem, čo to je. No však tam, kde si bol. No vidíš? No. Ukáž mi to bližšie, to svoje ID. Nie QR kód. ID. Toto? Pod tým. Si fakt slepý. Však tam máš ID. Ja nemám ID. Dobre, nechaj to tam. Prečo? Tak. Práve tie, čo vyskočí hore. Tak, máme sa. No. Veď ja hrajem solíčka. Tak, akcept. YOLO! Woo! Ja som Edgar. Ja ho mám na hyperčačke, tak no. Ale nemáš spin. No, tak chceš, aby som si ho kúpil? A budeš mlčať, hej. Boring! Nemám gemy. My? Ale o skinu nezáleží. No to je dobrý, Dynamite. No, však to. Kde tam vieš byť v frase. Oni o tebe nevedia. Do frasa. This is so lame! Ináč, ja som ten istý youtuber jak Eric Hall, len som sa premenoval. Neviem, aké máte meno, tak som si dal, neviem. Takže tak. A keby ste chceli na YouTube dám fotku svojho ID, aby ste si ma vedeli pridať, alebo QR kód. Rozmyslite si. Napíšte dole do komentárov. Alebo ID znamená like a QR kód znamená odber. Dobre. So awesome. Hodím to tam. A píp. Máčička. Viete, kde si to kúpite? Tu kit. Takí začiatočníci si to hovoria, kde si to kúpim. No. Tu idete do Supercell. Tu máte ID Rewards. To si viete nájsť v Supercell Store. Tam si to viete nájsť. A kúpiť si hoci čo za 250. Alebo sú tam napríklad drahé. Keď si kúpite drahopas, tak je tam čo zdarma. A tak, môžete si tam kúpiť vlastne čo chcete. Čo tam je na ponuke? Takže Supercell Store. Poď. Ale jasne. Táto takí hráči idú po vás, dokým neubrejte. A vy keď máte Edgara, čo je jasné, ja nerád toxikujem a nemám rád Edgarov. Preto som to urobil len pre video. Zabil! Dobre. Dobre.
choď, majú málo. Boring. Ja tam budem skôr. Nechápem, prečo to išlo rašovať, ale vás budem. Nám to dosť ide. No, máš šťastie. Že si nepovedal to, čo nechcem. Najlepší Dynamiteov žerík. To neviem. Ako v playliste nie. A neviem, že či by si porazil hýru. Ale ty mi porazil, Erik. A kde by si porazil s Dynamiteom? Nie. No, máš ďalej. Tak skúsime ísť Dynamite proti Dynamiteovi. A Edgar proti Edgarovi. Toto skončíme a pôjdeme dať Dynamite proti Dynamiteovi a Edgar proti Edgarovi. To čo? Videli ste to? On skoro odpadol polovinu mapy. Keď ste to nevideli, choďte si to, pustil znova to video. Normálne polovinu mapy. Juj. Tak poď ideme proti sebe. You can't make me. Nie, chcem, ale len chceme si dať 1v1. To je iba dáme do výhra a potom vypíname, nie. Nehráš. You can't make me. Takže počkaj, hneď to robím. Ojajajajaj, to zase mali vidieť, ježiši. Takže Dynamite. Pre Boha, ja som tu zavretý. No, preskočil som to. Skoro. Hoši, fandíte mi. Like, odber zaveda ja a like môj kamoš. Ja som OP hráč a mám viac trošky, takže mal by som teda. Dúfam teda. Ale nedávaj ma do kuta, lebo to je zlé. Vidíš? Ja som lepší. A ešte Edgar. Toto mám v košíku. A keď to vyhrám, tak som najlepší. Ináč, napíšte do komentárov. Najlepší s Edgarom je Roblox Pro.
Lebo ináč bol som najlepší s Edgarom, ale podspadol som sa. Lebo... Dobre, no dobre, ahoj. Čau. A teraz ho idem dať. Píp, píp, píp. A potem. Hypercharge. Píp, píp, píp. Dobre. Takže u nového videa sa uvidíme. Takže čus.